9. júna neskutočných 39 stupňov na Slovensku. Teplejšie než v Čiernej Hore, kde som bol pred pár dňami. Ak ste tie videá nevideli, určite ich odporúčam si pozrieť. Sú 3 predchádzajúce videá. Dnešné video nebude cestovateľské, som sa rozhodol, urobíme si dneska rozbor klímy, recenziu na klímu za 179 €. Poďme sa tak. No, tá klimatizácia vyzerá to takto. Dal som si to hneď vedľa postele, pripojil a vlastne aby bol vývod tá rúla, ktorá je vedľa tej klimatizácie, takto hneď vedľa okna som to dal, len ten závis by som tu cesto nemal mať a vlastne tá rúla, kde ide ten teplý vzduch, vychádza z tej klimatizácie, aby išiel von oknom. Mám ju nastavenú teraz na 16 stupňov, pozrieme sa za chvíľku, aká je tu teplota v izbe a pozrieme sa aj hore na chodbe, že aká je tam teplota, keď tam vlastne klimatizácia nie je. Mám ju hlavne tu izbe a dole na podchode by to tu trošku schladilo, ale vyzerá to zhruba takto. No. Akože nie je to veľké, ale dá sa aj pri tom spať, sú tu akože nejaké... Pozrieme sa za chvíľku, aká je teplota tuto v izbe, mám ju zapnutú tú klímu už nejakú pol hodinku, hodinku a pozrieme sa aj na teplotu hore, kde vlastne klíma nie je, že aká je normálna teraz počas dňa, je okolo 4 hodiny po obede, si pozrieme, aká je tam vlastne teplota teraz a vonku je 39 stupňov, tak to som teda tiež veľmi zvedavý. A poďme sa porieť hore na chodbu, aká je tam teplota, kde nie je klimatizácia. Teraz, keď je vonku 39 stupňov a to je všetko zastreté, závisí, žalúzie, ale tie domy sú akože rozpálené. Toto je strašne horúco, to hovorím, pri mori bolo to isté, keď ste videli tie videá, odporúčam si ich pozrieť, Čiernej Hory, ale tam to ako cítiť nie je oproti tomu, čo je dneska u nás, aj tieto predchádzajúce dni. Dúfam, že sa už čoskoro ochladí. Teplota na poschodí, bez klimatizácie, 30-31 stupňov je tu hore. Kabel vlastne od tej klimatizácie normálny, tak toho mám pripojený. Tuto sa dá, neviem, či je to moc počuť, lebo akože fučí to, to dá takto regulovať, či to chcete akože dole dať alebo hore, ale teraz akože parádne to klimatizuje, keď tu som oproti tomu. Tu sú nejaké programy, časovač, tu je low, high, mám to na high teraz, keď je okolo 39 stupňov. Toto som si zapal v noci, sleep, aby to tak nehučalo. Ako, dá sa pri tom spať, ale akože celkom tiché to nie je. No a takáto klimatizácia, som za ňu dal 179 €. So všetkým, aj tá rúla bola vlastne k tomu, ktoré ide ten teplý vzduch hore oknom, tak toto vyzerá zo zadu. A tuto sú vlastne, tuto je, ako som to nazval, voda, ale keby to píše, že už je plná, ale ja si to radšej každý deň vypustím, tuto to otvorím, ale keď je to hlavne povypínané, musí to všetko vypadať, dám tam pohári a hen tam dole som nemal to ako dať, tak tam dám tanierik a na tanierik aj s tým pohárom dokopy asi 1 deco vody vyšlo, akože nemá to veľa tej vody. A to hovorím, to som za deň, raz za deň to tak robievam, ale mám si robiť všetko, radšej to mám povypínané. No a pojeme sa pohodlne, že mestí sa to akože všade nezaberať ani veľa miesta. Si ju vlastne vypnem a mne sa zdá, že tam vyskočí teplomer, tak poďme si pozrieť, o koľko je to vlastne chladnejšie, keď mám izbu zavretú. Vypnem to, takto, a ukazuje mi to tu 26 stupňov. No, 26, 27. Tuším, nie som si istý, ale toto by mal byť ako teplomer, čo to ukazuje, keď je tu. No je to akože rozdiel, dajme tomu hore je 31, 31,5, tu je 26, 27. Je to rozdiel o 5 stupňov, ale je to akože viacej cítiť, než keď to ukazuje teplomer. Aj v noci, keď sa pri tom spí, je to vyklimatizované. Hovorím, za 179 €, no nie je to nejaká klimatizácia obrovská. Je to tá lacnejšia, dalo by sa povedať. Ale akože parádne mi to tu vyklimatizovalo. Musím povedať 26 stupňov, takže no radšej ju zapnem. Nech to znova klimatizuje na 16. Dá sa to tu potom takto hore nastaviť. 19, 20, ale najlepšie je to na 16. A teraz keď dám napríklad toto sleep, tak hneď to je, bude počuť, že je to tikší ten chod má, ale dá to vlastne na low. Toto vypneme a dáme to vlastne na high. Akože dobrá vec. Hovorím, za tie peniaze, klimatizácia za mňa dobrá, týchto horúčav. No uvidím, ak bude fungovať, keď už nebude tak teplo vonku. Pri 30 a 38 je asi veľký tiež rozdiel. Kratšie video, hovorím, urobím aspoň recenziu na tú klímu, že ako to vlastne je, vidíme, je to v pohode. Ja som s tou klimatizáciou spokojný, ale dúfam, že čoskoro sa ochladí a uvidíme sa u ďalšieho videa.